Vieš, prečo si unavený aj po víkende? Alebo prečo tvoja hlava beží non-stop, aký si v prírode na dovolenke, alebo večer ležíš v posteli? Nie si sám a nie je to tvoja chyba. V skutočnosti je za tým tvoj mozog. Presnejšie jeho autopilot, ktorý ťa necháva v režime prežitia aj vtedy, keď by si mal oddychovať. Mozog nevie, že si mimo práce, ale dobrá správa je, že mu to môžeš dať vedieť. A práve to prichádza na pomoc jeden jednoduchý, ale účinný trik. Vedomé dýchanie. Pretože práve dých je kľúč k tomu, ako sa prepína zo stresu do pokoja. Poď si to teraz rovno so mňa vyskúšať a bude to trvať si len 20 sekúnd. Najskôr sa budeš 4 sekundy nosom nadýchovať, potom zádrž dýchu na 2 sekundy s plnými púcami a následne 6 sekúnd pomaly uvoľnený výdych ústami von. Žiadne tlačenie, jemnučko. Dáme si spolu 2 cykly, takže poďme na to. Takže nádych nosom. A uvoľnený výdych ústami. Ešte raz. Cítiš ten rozdiel? To je aktivácia parasympatického nervového systému. Režim kľudu, pokoja, regenerácie zo stresu, ktorý ľuďom tam vonku tak veľmi chýba. A teraz si predstav, že by si zažil niečo 100-násobne silnejšie. Nie len takéto krátke upokojenie, ale hlboké uvoľnenie mysle a zároveň aktiváciu vnútornej energie, ktorá ti dobije baterky na celý deň a dá ti pohodu do života a úsmev na pery. Presne to aj mnoho iných praktických typov do života sa naučíš na mojej jednodňovke alebo víkendovke. Telo sa naučí prepínať zo stresu do sily a pokoja. A máš šancu teraz využiť fantastickú letnú akciu do konca júla na jednodňovky alebo víkendové pobyty, kde skutočne otvárame pomyselné 13. komnaty a zaži reštart na vlastnej koži. Alebo akciu využij ako skvelý darček. Viac info v popise videa. Ak cítiš, že máš toho veľa, ale nevieš ako z toho von, tak neváhaj, príde, ja ti bezpečne jednoducho ukážem, ako na to. Užívajte život, priatelia. Váš Juraj Buček.